Tu je prvý z nich, 24. minúta, Wilhelmov únik po ľavej strane, strela, ktorú Bilič vyrazil, ale len do spoluhráča Konomac v držaní. Lopty po tom inkasovanom góle sa to dalo čakať, že hráči v červených dresoch budú niečo vymýšľať. Teraz chyba v rozohrávke, šanca 2-0. Fantastické využitie prečíslenia. No a Bruno Coelho dáva druhý gól 35. minúte. Jedna malinká chybička, ktorú urobil Denis Ramič. Tá výmena, Bilič sa vrátil do brány. Krásne prenesenie hry. A tak Bilič nie je v bráne a je z toho tretí gól, ktorý dáva Benfica. Číslom 15 Marko Radovanovič v tom fialovom drese. Nestihli Srby vystriedať a trestá ich Benfica strelcom gólu s číslom 8 Alessandro Patias. 38. minúta a o osude prvého zápasu je zrejme definitívne rozhodnuté. Nádherná prihrávka Ennyho. A znova 2 proti 2.